Taký prvý neurčitý pocit úspechu došiel, keď nám po vydaní Train Station na Facebook začali písať prví ľudia, hlavne z Kanady vtedy, akú super, perfektnú, jedinečnú vec sme urobili a aké je to úžasné. A po 2 rokoch neúspechov, kde vás v podstate nejakým spôsobom nepríde jedna pozitívna reakcia od vašich zákazníkov, toto zrazu bol neskutočný pocit a vtedy to bolo veľmi také neurčité, ale bol to taký prvý náznak, že aha, že tak toto je asi ono a možno, že sme to dali. Biznis ma neláka. Jediné, pred čím mám rešpekt, a možno, že to znie naivne, a strach, robiť v živote zlé veci a zlé rozhodnutia a to platí globálne na všetko, ale že by som sa v biznise nejako prelakol, to nemôžem povedať. Firmu Pixel Federation o 5 rokov vidím niekde, kde sa nám podarí dobudovať nejaké hodnoty, ktoré budujeme a snažíme sa rozvíjať po tom, čo sa nám začalo nejakým spôsobom finančne dariť. A môj taký sen je, že podnikanie sa trošku odvratilo od budovania hodnôt a ide skôr o imidž. A veľmi by som bol rád, kebyže naša firma nejakým spôsobom vybuduje alebo podarí sa jej nejakým spôsobom zasadiť trvalé hodnoty, na ktorých potom budeme vedieť pracovať. A čo sa týka čísel, tak pevne dúfam, že budem riadiť firmu s nejakou 100-200 miliónovou valuáciou. Keby som si mohol znova vybrať, že v čom by som podnikal, tak by to bola nejaká religionistika. Chcel by som mať obchod, kde by som predával rôzne religiózne pomocky. Podľa mňa tam by bol určite zaručený úspech a obrovský double digit rast takejto veci.